Medveďa a vy si robte už to chcete. Ste mali? Vieš, Eva, tak ti poviem, ty si povedala, že neber medveďa. Ja som povedala, že si ber medveďa, že dáme si, na kde budeme ešte keď sme stáť. išli sem. Ahoj. A to ešte v sviatosti tvrdila, neber žiadneho medveďa. Ja už. Nebol to zlý nápad zobrať, ale málo som to zobrala. Na budúce si Ale to bol vezmeme pre viacej. mňa medveď. Bol? No. My si ho vypili. Aj Frankovku. Tak tu som Nezabudla. A nie ja. Kto pil Frankovku? Neviem. Počkaj, Alino? robím video. Ty si pil Frankovku? Červenú. Ahoj. Alino pil. Víno. Ja, áno, to No? domáce. Nie domáce, Nie, to to bolo kúpené tiež od- sudové. Frankovka. Od nás, hej, Od vás bolo? z roboty. My máme také dobré víno, tu nám treba chodiť na My víno. sme sa už zlákli, No, že čudka tá sme slova. zmeškali nejakú Nevidíš krečinu, to? že dlho Nie, nejdete. tu bude po ľavej strane, ale tu pred mostom Šalkovej sa parkuje. Pozri, už máme zbierku kamene, čo dievky tu nazbierali. No veď pozerám. A dievku máte kde ďalšie? Veď práve pozerám. Tu to hľadá kamene. Nie, že to ide taký čo. Ahoj. Kde ste vy boli, doktor? Oni tam vegetili, veľmi dlho tam stáli. My sme ich potom predbehli. No my ideme, Aj my sme došli na to, že sme- Nikde nikto, hovorím, kde tí ľudia sú? No vegetili tam, oni, naozaj, oni, ak nestáli tam pol hodinu, tak... Ahoj. Ahoj. Čo vy tu stojíte? Pijeme. Točíme ťa. Budeš v telke? Ja, tá. A tu na telka? Tak jak?